V rámci televízie ZUŠ a základnej umeleckej školy sme sa rozhodli vytvoriť zbierku pre mestský útulok Spišskej Novej Vsi. Poďte s nami rozveseliť psíkov a odovzdať im dar. Miest v útulku je veľmi málo, ale zatúlaných psíkov čoraz viac. Preto si pamätajte, že zviera nie je vec, ale živý tvor. Koľko psíkov a mačičiek tu momentálne máte? Momentálne máme v útulku asi 25 psíkov a 23 mačičiek. Ako môžu ľudia pomôcť tomuto útulku? Pomôcť môžu napríklad tým, že budú v stredy, štvrtky a nedele chodiť venčiť psíky. Od 2. do 4. máme venčenie. Alebo môžu pre psíky niečo doniesť do útulku, nejaké maškarty, alebo granulky, mäsko, piškotky, alebo nepotrebné veci. Je náročná starostlivosť o toľkých psíkov a mačičiek? Je. Každodenná starostlivosť. Odkiaľ máte týchto psíkov? Tieto psíky konkrétne, ktoré vidíte, boli vyhodené na ulicu a my sme ich odtiaľ zobrali. Neubližujte zvieratkám, ale starajte sa o nich s láskou, ako to robia v tomto útulku. Ja si myslím, že to je veľmi dobre, čo sme urobili a dúfam, že im to pomôže. Tak ja sa cítim veľmi dobre, je to naozaj dobrý pocit, pretože ja mám veľmi rada zvieratá, aj konkrétne psov, takže je to strašne dobrý pocit. Ja sa cítim veľmi fajn, že som mohol pomôcť týmto psíkom, ktorí vlastne nemajú domov. A vlastne keď sa tak nad tým zamýšľam, tak ich vlastný domov je tu na. Cítim sa veľmi štiedro a dobre, som veľmi šťastná. Psíky boli veľmi rozkošné. Dnes sme mali obrovskú radosť z toho, že sme mohli niekomu pomôcť. Buď ako my a pomôž aj ty. Pre televíziu ZUŠ Ruth Spišáková.